Dobrý večer, Prešov. Srdečne vás vítam na kresťanskej konferencii. Vítam vás na kresťanskej konferencii, kde vítame všetkých nekresťanov, všetkých hľadajúcich, aj všetkých tých, ktorí si hovoria, že sú kresťania, lebo vo svojom živote stretli Syna Božieho Pána Ježiša Krista, ktorého nasledujeme. Veríme, že je pred nami jedinečný večer, jedinečná príležitosť spoznať Boha, jeho Syna, Pána Ježiša Krista. Priatelia, srdečne vás vítam. Vítam vás, Prešovčania, ktorí ste možno prišli na pozvanie, možno ste videli plagát, možno ste boli pozvaní v obchodnom dome. Vítajte. Vítam vás, ktorí ste prišli z väčšej vzdialenosti. Máme tu približne 30 autobusov. Máme tu mnohých priateľov z rôznych miest, z rôznych rómskych osád. Tešíme sa, že ste tu. Buďte požehnaní. Sme veľmi radi, že dnes večer ste sa rozhodli pridať sa a byť s nami. Vítame vás, ktorí ste prišli zo zahraničia. Lietadlá do Košíc boli posledné dni plné, lebo máme tu našich vzácnych priateľov z Anglicka, z Nemecka, zo Švajčiarska. Tešíme sa. Vítajte. Tento večer je veľmi jedinečný a verím, že bude. Dovolte niekoľko krátkych špeciálnych privítaní. Veľmi sa tešíme, že tu môže byť medzi nami pán primátor Sabinova, pán Repaský. Vďaka nemu sa to mohlo uskutočniť. Pán primátor, ďakujeme vám veľmi pekne za vaše dlhodobé angažovanie preto, aby aj rómska komunita na Slovensku mohla žiť lepšie. Aj to, že sme tu dnes, ja to zopakujem ešte raz, je vaša pomoc, je v mnohom vaša zásluha. Vážime si to, je nám to veľmi vzácne. Takisto som nesmierne rád, že môžeme dnes večer privítať medzi nami veľmi vzácneho hostia, riaditeľa cirkevného odboru pri Ministerstve kultúry, pána Čikeša. Srdečne vás vítame, pán riaditeľ. Táto konferencia sa koná preto, lebo ako kresťania sa radi stretávame. Radi spievame Bohu, radi uctievame Boha, ale aj preto, lebo počas týchto dní nás poctili návštevou veľmi vzácni hostia. Bol medzi nami pastor Brooklynského zboru, ktorý pred chvíľou kázal Jim Cymbala a sme veľmi radi, že tu mohol byť. Ale zároveň je mi obrovskou radosťou, že dnes môžem medzi nami privítať manželov Wilkersonových, Gary a Kelly. Vítajte. Ako som to už povedal, Slovensko cez službu Wilkersonovcov, ktorých starí rodičia, mimochodom babka ich pochádza zo Slovenska, Slovensko už bolo veľmi požehnané. Knihy sme čítali počas komunizmu. Pred 21 rokmi obrovská konferencia s Garyho Ockom zmenila chod tejto krajiny a veríme, že je tu nový deň a nová príležitosť a dvojnásobné požehnanie a pomazanie prichádza s pastorom Gary a Kelly a tešíme sa na ich službu dnes. Vítajte, buďte požehnaní. Vítame všetkých ostatných pastorov z iných cirkevných zborov. Vítame všetkých vás z verejného života, ktorí ste sa pridali ku nám a modlíme sa, aby aj dnes sme naozaj spolu mohli zažiť skvelý a jedinečný čas Božej prítomnosti. Pokiaľ ste boli kedykoľvek s nami, letničnými, ľuďmi z prostredia apoštolskej cirkvi, viete, že milujeme spev, milujeme chváliť Boha, milujeme uctievať Boha a občas to na nás aj vidno. Dokonca občas to cítiť v takomto teple, nevšimajte si to. Priatelia, chceme vás pozvať najbližšiu polhodinu, alebo koľko nám to vyjde, aby sme spievali slávu Boha, aby sme uctievali Boha. Ak ho poznáš, ak si kresťan, pridaj sa. Ak aj dnes si tu možno poprvýkrát, kľudne sa cíť pohodlne, stoj alebo sadni si, ale dovol nám zažiť radosť z toho, keď uctievame Boha, keď chválime Boha, keď spievame Bohu, ktorý veríme, že je. Vítajte, poďme spolu uctievať Boha.
upriame svoju pozornosť na Pána Ježiša Krista, ktorému môžeme povedať, že jemu jedinému patrí sláva. Nech to snie v tejto sále obrovskou silou, aj akustickou, ale hlavne duchovnou. Len tebe a nie nám patrí sláva. Len tebe a nie nám patrí sláva. Len tebe a nie nám patrí sláva. Len tebe a nie nám. A teraz iba vy v celej hale. Len tebe. Chválime ťa, Pane Ježišu. S tebou zvládnem a nemožné, nič nie je ťažké, silu mi dávaš, ja viem. Nič nie je nemožné, máš moc, slepý zrak vráti, púta rozláma, načli vierou kráča chce.
Naša nádej je pevná, nemáme inú alternatívu a vieme, že veríme v niekoho, kto už bol v našej budúcnosti, si večný Boh. Ďakujeme Ti za to, Bože, že aj napriek tomu, že si fyzicky neviditeľný, Tvoje konanie v našich životoch je neprehliadnutelné.
Ďakujeme Ti za to, že sme mohli prijať identitu nie otrokov, ale slobodných ľudí. My ťa vyvyšujeme a touto piesňou ťa chválime. Piesňou rozlomí moje okolí, keď ma dvíhaš náši. Od nepriateľov oslobodený, viac nás sa nemusí. Povedzme to spoločne. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím dieťaťom. Halelúja. Kým som uzrel svet, Ty si ma vyvolil, láskou veľkou. Znovu zrodený do Tvojej rodiny, Tvoj život prúdi mnou. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím stredom môžem kráčať a všetky strachy utopiť. Zachránený od smrti spierať chce, som Božím dieťaťom. Rozdelíš moje stredom môžem kráčať a všetky strachy utopiť. Zachránený od smrti spierať chce, som Božím dieťaťom. Vybaví, už viac kým sme, som. Odmietame každé spútanie. Už viac som Božím dieťaťom. Halelúja. Halelúja. Pane Ježišu, Ty si nielen dostatok, Ty si viac ako dostatok. My aj dnes večer sa rozhodujeme na novo, že tak, ako sme ťa spoznali, chceme ísť za Tebou. Modlím sa my aj dnes počas chvál, počas výkladu Božieho slova, nech sú ľudské životy menené a my aj dnes na tejto piesni vyznávame, že Ježiš mi vystačí. Modlím sa, aby cez túto pravdu do nášho vnútra prúdila stabilita, pevnosť v tom, ako ťa nasledujeme. My ťa vyvyšujeme. Halelúja.
ďakujeme ti za to, že si tak miloval tento svet. Každého z nás, každého na tomto mieste, že si poslal svojho jednorodeného syna Pána Ježiša Krista, aby nikto, kto verí v teba, nezahynul, ale mal večný život. Oče, ďakujeme ti, že je to realita dneška. Oče, ďakujeme ti, že miluješ každého človeka na tomto mieste a praješ si aj dnes byť blízky, osobný, dotýkať sa, premieňať, meniť kvalitu života a Pretože ja verím, There will be miracles tonight. že Boh dnes bude konať zázraky. In the Bible, V Biblii, in the 7th chapter of the book of Luke, v Evanjeliu Lukáša v 7. kapitole it tells us about Jesus doing a miracle. sa píše o tom, ako Ježiš vykonal jeden zázrak. Many people in Jesus' day Mnoho ľudí počas Ježišových čias needed a miracle just like you and I do here tonight. potrebovali zázrak veľmi podobne ako dnes vy a ja. A miracle in our marriage, Možno potrebuje zázrak vo svojom a manželstve. miracle in our emotions. Maybe we're depressed or lonely or fearful. Možno potrebuje zázrak vo svojich emóciách. Môže sa cítiť sám, alebo si v depresii, alebo má strach. Maybe we don't have a sense of what our future can be. Možno si nedokážeš predstaviť, ako by vyzerala tvoja budúcnosť. Please stop talking. Prosím, utišme sa teraz. I don't want anybody to miss what God's saying tonight. A nerad by som, aby ste prišli o to, čo Boh chce povedať. And so Jesus Takže Ježiš has been doing miracles. konal zázraky. One man was blind, A jeden muž bol slepý and Jesus opened his a eyes. Ježiš otvoril jeho oči. One man was deaf, Iný muž bol he hluchý couldn't hear a thing, a nemohol nič počuť. and Jesus healed his ears. A Ježiš otvoril jeho uši. One woman was sick, 12 years bleeding, Iná žena krvácala 12 rokov, and bola Jesus made nemocná. her whole, made her better. A Ježiš zlepšil jej stav, uzdravil ju. And in Luke chapter 7, A v Lukášovi v 7. it kapitole says that Jesus sa píše o tom, že went Ježiš from one city to another city. išiel z jedného mesta do iného He mesta. went from a city called Capernaum Išiel z mesta, ktoré sa volalo Kafarneum, to another city called Nain. do iného mestečka, ktoré má názov Naim. And it said a crowd of people were traveling with Jesus. Bol tam celý zástup ľudí, ktorý cestoval s Ježišom. The Bible says they were filled with great joy. A títo ľudia boli plní radosti. Why wouldn't they be happy? Prečo by neboli šťastní? They were blind, but now they see. Predtým boli slepí, teraz Deaf, videli. but now they hear. Predtým boli hluchí, teraz Sick, but počuli. now they're whole. Predtým boli chorí a teraz boli Broken-hearted, zdraví. but now they're free. Predtým mali zlomené srdce, ale teraz sú slobodní. Addicted and troubled with sin, Boli závislí a v hriechu, but now forgiven and made brand new. ale teraz im bolo odpustené a sú úplne noví. So it says a crowd traveled with Jesus. Takže sa tam píše o tom, že celý zástup ľudí išiel s What Ježišom. do you think that crowd would be like? Čo si myslíte, aký bol tento zástup? Oh, we're traveling with Jesus. My putujeme s Ježišom, We're all very sad. je nám veľmi smutno We were healed, but we're still sad. a Ježiš nás uzdravil, ale aj tak sme smutní. No. Nie, nie, nie. They were filled with joy. Boli naplnení They radosťou, were singing. They spievali, were dancing. They were tancovali, rejoicing. radovali sa. Jesus changed their lives. Ježiš zmenili životy. They had been religious. Už predtým boli They nábožní, understood the Bible. rozumeli Biblii, They went to religious services, a prichádzali na náboženské bohoslúžby, but they didn't know Jesus. ale nepoznali osobne They Ježiša. didn't have an encounter with Jesus. Ešte nezažili Ježiša osobným stretnutím, But once they did, ale odkedy ho zažili, singing, dancing, and rejoicing. začal spievať, tanec a radosť. And they're coming into the city. A tak oni prichádzali do tohto mesta And the Bible says there was a gate to the city of Nain. a Biblia hovorí, že to mesto malo jednu vstupnú bránu, mestečko Nain. Could you picture this big crowd? Skúste si predstaviť tento veľký dav. Maybe hundreds of people, Možno to boli stovky ľudí. all singing and dancing and smiling and laughing. Oni všetci tancujú a spievajú a They smejú come sa. to this gate, A
tak prídu k tejto bráne and they have to move in together so they can fit through the a gate. musia sa tak zosúladiť, aby dokázali prejsť tou bránou mesta. But something very strange happens. Ale tu sa stalo niečo veľmi čudné. As they're coming through that gate, Ako prichádzajú k bráne, a whole nother group of people úplne iná skupina ľudí are coming out of the city vychádza von z mesta trying to go through that gate. a snaží sa prejsť tou istou The bránou. Bible tells us A Biblia nám hovorí, there was a widow, že v tomto druhom her zástupe husband had died, bola jedna vdova, ktorej manžel zomrel. and now her only son has died. A teraz zomrel aj jej jediný syn. And he's in a coffin, Bol v truhle and they're carrying him out of the city. a oni ho vynášali z mesta von. And there are mourners there. A oni plakali a smútili They are crying, a plačú they are weeping, a je im ľúto, they're mourning, smútia, full of sorrow, sú plní žialu, full of death. plní smrti. Here's this woman. Je tu táto žena, She's lost so much. ktorá už tak veľa stratila. There's no joy left. Už jej neostalo vôbec radosti. One group coming out of the city Jedna skupina vychádza with sorrow, z mesta von, another group smútku a ďalšia coming skupina into the city vchádza do mesta with joy. s radosťou. And tonight, A dnes people večer walked into the doors of this auditorium sú tu ľudia, ktorí prišli do tohto with auditória sorrow in their heart, cez tú bránu so smútkom v mourning srdci, over life's difficult situations. so smútkom kvôli rôznym ťažkým životným Not situáciám. enough money, Nemáš dosť peňazí, not enough faith and hope, nemáš dosť viery alebo nádeje, family difficulties, možno zažívaš rodinné ťažkosti, drug addiction, možno drogovú závislosť, alcoholism, alkoholizmus, sorrow and pain, smútok a bolesť. not enough joy, Nemáš dosť not radosti, enough life. nemáš dosť života. And they're coming out of the city, A oni teda vychádzajú von z mesta. conducting a funeral. Sú súčasťou pohrebného sprievodu. Jesus sees them. A Ježiš ich zbadá. Now, in the United States, V Spojených štátoch, I don't know if you do this, a neviem, či to aj vy tak robíte, but if there's a funeral procession ale keď je pohrebný sprievod driving down the road, a ten pohrebný sprievod jazdí po ceste, all the cars in the United States pull over to the side, všetky ostatné autá tak pristavia popri ceste they stop, a zastavia. and they let the funeral procession come by them. A nechajú ten pohrebný sprievod, aby mohol prejsť. And can you imagine that taking place in this city of Nain? Dokážete si to predstaviť v mestečku Nain? All these happy people, Tí všetci šťastní ľudia, all these miracle people, tí ľudia, ktorí zažili zázraky, they see the funeral. zbadali ten pohreb. What does Jesus do? Čo urobil Ježiš? Does he move over to the side? A postavil sa na stranu cesty, Does he put his head down and quiet? možno sklonil svoju hlavu a utišil sa. No, he doesn't. Nie, toto neurobil. Here's what Jesus does. Toto urobil He Ježiš. goes up to that coffin On prišiel k tej truhle and he does something that is so miraculous, it's almost hard to believe. a urobil niečo tak zázračné, že sa tomu ťažko verí. He puts his hand on the coffin Položil svoju ruku na tú rakvu, and then he opens the coffin. otvoril ju And all of a sudden, a odrazu this young man, ten mladý muž he sits up. sa posadí, He's healed. He's raised from the dead. povstáva zo smrti. It's a miracle. Je to zázrak. Jesus Ježiš does miracles. koná zázraky. If you want to have a good funeral, Ak chceš zažiť dobrý pohreb, don't invite Jesus. nepozví na ňo Ježiša. He ruined every funeral he went to. Ježiš prekazil každý pohreb, na aký išiel. Lazarus, Lazarov pohreb, a little girl, pohreb malého dievčatka, and his son. pohreb tohto mladého muža. And so you walked into this building tonight, Takže možno ty si vošiel dnes do tejto budovy, and maybe you need a miracle. takže ty sám potrebuješ Maybe you zázrak. need a touch from Jesus. Možno ty sám potrebuješ Ježišov Maybe dotyk. you need your marriage healed. Možno ty potrebuješ, aby tvoje manželstvo bolo Maybe your uzdravené. physical body is sick. Možno tvoje telo je nemocné. Maybe you're struggling with poverty. Možno zápasíš s chudobou. But tonight, Dnes večer Jesus wants to touch you sa teba chce Ježiš dotknúť and bring you to life. a chce ťa priviesť k životu. Not bring you to religion,
Nie k náboženstvu. We have enough religion in the world. Náboženstva máme v tomto svete But dosť. He wants to touch your heart Ale on tonight. sa chce dotknúť tvojho srdca dnes He wants to večer. heal your body On chce tonight. uzdraviť tvoje telo dnes večer. He wants to save your soul tonight. On chce zachrániť tvoju dušu. He wants to bless you On tonight. chce teba požehnať. He wants to show you His love. On ti chce ukázať svoju lásku. Could you imagine what happened in that city of Nain? Dokáže si predstaviť, čo sa udialo v tom mestečku Nain? That boy sits up, Tento chlapec sa posadí, jumps out of the coffin, vyskočí z vlastnej and rakvy his mother, a jeho mama I was in sorrow, hovorí, ja som bola v smútku, but now I'm rejoicing. ale teraz sa radujem. I was mourning, Žialila but som, now I'm singing. ale teraz spievam. And she tells all the mourners, A tak povie celému tomu smútočnému no sprievodu. more tears, Už žiadne slzy, no more sorrow, už žiaden smútok, no more grieving. už žiaden žiaľ. Jesus has come. Prišiel Ježiš. That's why we're here tonight, A priatelia, preto sme tu dnes because večer. Jesus has come to this place. Lebo Ježiš prišiel na toto miesto. Not just the music team, A nie len hudobná kapela, not just some preachers. nie len nejakí kazatelia. Jesus is here right now. Ježiš je práve teraz tu. You can feel Him. Ty ho môžeš cítiť. He has power. On má He skutočnú has moc. authority. Má autoritu. He has love like you've never experienced before. On má voči tebe lásku, ako si nikdy doteraz He neochutnal. fills the emptiness On naplňa tvoju that prázdnotu. no money can fill. Tak ako žiadne peniaze nedokážu No alcohol naplniť. can fill. Žiaden alkohol to nedokáže No naplniť. religion can fill. Žiadne náboženstvo to No nedokáže power trip. naplniť. Power trip can heal. A žiaden, No power. žiadna moc to nedokáže Only naplniť. Jesus. Len Ježiš Kristus Set you free. ťa môže oslobodiť. So this crowd now, Takže tento dáv, he's changed things. ktorý zažil zmenu, There was this clashing at the gates, zažil pri tejto bráne taký stret. but Jesus is more powerful than the oppression. Ježiš je mocnejší ako opresia. And tonight, Dnes he's večer more powerful. on je mocnejší. You may have walked in these doors with depression, Možno ty si prišiel cez tieto dvere s depresiou, loneliness, and brokenness. alebo samotou, alebo si bol zlomený. But for whoever calls on the name of Jesus, Ale Biblia vraví, že každý, kto volá na meno he Ježiš, will reach out to you. on sa k tebe He vystrie, will touch you. dotkne sa You'll ťa be filled with the Spirit of a God. naplní ťa Božím You'll be duchom, filled with the love of Jesus. naplní ťa Ježišovou láskou And all things become new. a všetky veci sa stanú You may novými. have walked in here tonight morning, Možno si dnes prišiel na toto miesto v smutku, but you can leave here tonight rejoicing. ty sa môžeš odtiaľto vrátiť domov s radosťou. Victory comes to this place tonight. Dnes večer na toto miesto prichádza víťazstvo. Victory comes into these gates tonight. Víťazstvo prišlo na toto miesto dnes večer. May I tell you a story about my own family? Dovoľte, aby som povedal príbeh z mojej vlastnej rodiny. Some of you may have read The Cross and the Switchblade, Možno ste niektorí z vás čítali knihu Dýka a kríž. a book that sold over 40 million copies, Je to knižka, ktorá sa predala viac ako v náklade 40 miliónov. and a movie was made about that book, Kniha, na ktorú bol spravený aj film. about Jesus coming to New York City, O tom, ako Ježiš prišiel do New York City setting drug addicts and gang members free. a oslobodzoval gangstrov a závislých na drogách. And then my father started a ministry called Teen Challenge. A potom z tejto služby môj otec začal službu, organizáciu, ktorá sa volá For Teen Challenge. adults and teenagers A služba, ktorá je určená pre tínedžerov a pre dospelých, who are addicted to drugs. ktorí sú závislí na drogách. Tonight there are 1,600 programs all over the world. Dnes máme 1600 takýchto centier po celom svete. In Asia, V Ázii, in the Middle East, na Strednom východe, in South America, v Južnej Amerike here in Europe. a takisto tu v Európe. While I'm speaking to you, A kým dnes ja kážem ku vám, there are nearly 30,000 people getting set free from drugs in these programs right v now. týchto centrách dnes prechádza zmenou viac ako 30 000 ľudí. People walked in the door, Ľudia, ktorí vošli cez tie dvere, brokenness, zlomení, but then Jesus touched them.
Ale potom Ježiš sa ich dotkol and they are healed. a oni zažili jeho So uzdravenie. I grew up Takže ja som vyrástol knowing the power of tým, Jesus, že som naozaj poznal Ježišovu moc. how he can change lives, Ako on dokáže zmeniť životy. set drug addicts free. Ako dokáže oslobodiť závislých. My father was a pastor, Môj otec bol pastorom. my grandfather was a pastor, Aj môj starý otec bol pastorom. his father was a pastor, Aj jeho otec bol and pastorom. his father was a pastor. A aj jeho otec generáciu predtým bol tiež pastorom. Ďakujem. And I became a pastor. A ja som sa stal pastorom. And my expectation was my children would follow Jesus as well. A môjim očakávaním bolo to, že aj moje deti budú nasledovať Ježiša. And one day, A v jeden deň my teenage son came home, prišiel domov môj tínedžerský syn and I smelled something strange on his clothes. a ja som niečo divné pocítil na jeho šatách. I said, "What is that, son?" A spýtal som sa, synu, čo to je? He said, "I was with some friends at a campfire." A povedal, bol som pri táborovom ohni so svojimi priateľmi. But he came home the next week, Ale ďalší týždeň prišiel domov like zas a campfire. a znova smrdel odvar 3. But then I realized Ale ja som si vtedy it uvedomil, wasn't smoke from a fire, že to nebol zápach od ohňa, another kind of smoke, right? ale bol to iný zápach, He was smoking marijuana. že fajčil marihuanu. And I talked to him about it. Ja som sa s ním o tom I rozprával, prayed for him. modlil som sa za neho. And like I'm telling you tonight, I believe Jesus does miracles. A tak, ako vám to hovorím dnes večer, ja naozaj verím, že Ježiš koná My zázraky. wife Kelly, who sang for us tonight, Moja manželka Kelly, ktorá dnes spievala, her and I began to pray for our son. ona a ja spoločne sme sa začali modliť za nášho syna. We saw firsthand what drugs does to destroy people's lives. Z prvej ruky sme mohli vidieť, čo drogy dokážu urobiť v živote ľudí. We prayed seriously for him. Takže sme sa naozaj veľmi vážne modlili za neho. And then he came home. A on sa vrátil domov. We found a bottle of pills, Našli sme flaštičku s liekmi, s tabletkami. not just smoking pot, A zistili sme, že nielen, že fajčil trávu, now taking pills, ale že aj bral tabletky. different kinds of drugs. Rôzne drogy. So we prayed harder. Takže ešte viac sme sa modlili. Jesus, you can do miracles. Ježiš, ty koná zázraky. The more we prayed, Čím viac sme sa modlili, the worse he got. tým horšie to s ním Has that bolo. ever happened in your life? Už sa vám to niekedy udialo? Praying for your marriage and it gets worse. Modli sa za svoje manželstvo a ono sa ešte viac horšilo. Praying for your finances and they get worse. Praying for your body and it Modli gets sa za worse. financie a je to ešte horšie, alebo modli sa za uzdravenie a je to ešte horšie. So my wife and I prayed harder and harder. We asked our friends to pray for us. Takže modlili sme sa s manželkou viac a viac, prosili sme našich priateľov, aby sa modlili s nami, Then he got even worse. ale bolo to ešte horšie. And one day he came home, V jeden deň náš syn prišiel domov, rolled up the sleeves of his long sleeve shirt, vyhrnul si rukáv and I saw these black marks on the insides of his a arms. ja som videl tie čierne znaky po vpichoch v jeho ramene. It's where he was shooting heroin into his veins. A boli to znaky potom, ako si pichal heroín do žil. I couldn't believe it. Ja som tomu nedokázal uveriť. Tears rolled down my face. Slzy mi tiekli z očí. My own son. First thing, To prvé, Jesus said, if you're going to follow me, Ježiš povedal, ak ma chcete nasledovať, you must be born again. musíte sa znovu narodiť. So what does that mean? Čo to znamená? It means our sin has separated us from God. Znamená to, že náš hriech nás oddelil od Boha. Not just addiction, Nie iba závislosti, pride, ale aj pýcha, selfishness, sebectvo, anger. hnev. Anybody ever experienced those things? Zakúsili ste takéto veci? The Bible says that separates us from God.
Biblia vraví, že nás to oddeluje od Boha. The Bible says we're spiritually dead now. Biblia hovorí, že vtedy sme duchovne mŕtvi. But Jesus touches the spiritual coffin Ale Ježiš sa dotýka toho duchovného and He problému, forgives all your sin odpúšťa naše hriechy and He makes you have a new life. a potom nám daruje nový život. And you become a disciple of Jesus. Ty sa vtedy stávaš nasledovníkom, učeníkom Ježiša. Those of you who have come forward, Tí, ktorí ste prišli do and even in the seat still, a even možno niektorí z vás, ktorí ste v sedadlách, if you've never been born again, ak si sa ešte nikdy nezrodil, the Bible says confess your sins Biblia nám hovorí, že máme vyznať svoje to hriechy Jesus Ježišovi in prayer v modlitbe and ask Him to touch your heart and make you alive. a poprosiť ho, aby sa dotkol tvojho srdca. If you've never been born again Ak si ešte nikdy nezažil znovu zrodiť and you want to be tonight, a chceš to zažiť would dnes you lift your večer, hand up really high? I want môžeš zdvihnúť svoju ruku vysoko. Jesus, Ježiš, I pray for my brothers and sisters ja sa modlím za mojich bratov a sestry, who have raised their hand, ktorí zdvihli svoje ruky, saying they want to be born again. ktorí sa chcú znovu zrodiť They want to change life. a potrebujú zmenu života, They want a miracle. potrebujú zázrak. So if your hands are raised right now, Ak sú tvoje ruky teraz hore, just tell Jesus, povedz Ježišovi, forgive my sin. odpusť moje hriechy, Come into my heart. príď do môjho života, Make me new. urob ma nový In Jesus' name. v Ježišovom mene. Amen. Amen. Now Jesus asked you, A Ježiš ťa teraz volá, will you follow me? budeš ma nasledovať, Will you pray? budeš sa modliť, Will you love me? budeš ma milovať, Will you honor me? budeš si ma ctiť, Will you obey me? budeš ma Will poslúchať, you allow me to touch you every single day of your life? dovolíš mi, aby som sa tak dennodenne dotýkal. That's what it is to be a disciple. To je to, čo znamená byť Ježišovým učeníkom. Môžeš si dať dole And I want ruky. to pray for everybody tonight. A ja sa chcem za každého dnes večer modliť, Come to the front ktorí ste prišli dopredu. because you need a miracle. Prišli ste možno preto, že potrebujete zázrak. You need Jesus to touch that coffin tonight. Potrebuješ, aby sa Ježiš dotkol We're tej going to believe rakvy. God A my budeme dnes veriť to do Bohu, miracles right že now, On vykoná to zázrak, heal sick bodies, že uzdraví choré telo, that depression would go, že depresia odíde, addiction to be broken. že závislosť bude zlomená. Let me pray for you right now. Budem sa modliť za teba. Jesus. Ježiš, You're a miracle working God. Ty konáš zázrak, You bring victory to your people. Ty dávaš víťazstvo You're svojmu here ľudu. in this room right now. Ty si teraz v tejto budove. And now I ask you to come in power. A ja ťa prosím, aby si prišiel v Touch moci, broken hearts. aby si sa dotkol Heal zlomených people srdc, with minds that are troubled. aby si uzdravil ľudí, ktorí majú We say utrápenú mysel. in the name of A my Jesus, dnes hovoríme v mene Ježiš. touch the coffin of depression. A nech tá rakva depresie je Touch the uzdravená. coffin of fear. Dotkni sa tej rakvy strachu. Touch the coffin of anger. Dotkni sa tej rakvy hnevu. Touch the coffin of brokenheartedness. Dotkni sa tej rakvy zlomeného And let srdca. us come alive. Nech povstaneme k životu. A disciple Učeník is full of joy, je plný radosti, full of the love of Jesus, plný Ježišovej lásky, full of Him. And Jesus, plný Ježiša, come here tonight. ktorý je tu dnes večer. Do miracles in this place. Ježiš, konaj zázraky na Do tomto you mieste. believe that tonight? Veríš tomu dnes večer? You believe that? Veríš tomu? Believe that? Veríš tomu? You believe that? Veríš tomu? About you, you believe that? Veríš tomu? I believe. Ja tomu I saw verím. it for my son Ja som to videl na vlastnom synovi. tonight. A dnes večer Your story is starting. sa začína tvoj príbeh. It's called the testimony. To je to, čo voláme svedectvo. It's a story of what Jesus can do for us. Je to príbeh o tom, čo Ježiš I urobil think pre there's nás. hundreds of new testimonies tonight. Z dnešného večera budú tu stovky nových I svedectví. was blind, but now I see. Bol som slepý, ale teraz I vidím. was deaf, but now I hear. Bol som hluchý, ale teraz I počujem. was spiritually dead, but Jesus made me Bol alive. som duchovne mŕtvý, ale Ježiš ma oživil. And I have a new start. A ja mám nový začiatok. If you believe that, Veríš tomu? would you put your hands together? Môžeš Give zatlieskať. a powerful shout. Bohu na slávu. Bohu na slávu. Hallelujah. Aleluja. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Bless you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Love you, Jesus. Ďakujeme ti, Ježiš. Stay right where you are. Ostane, kde si. Let's sing this song together. Spievajme
We're going to sing another song now. Budeme spievať ešte jednu pieseň. Do you remember what happened in Nain? Pamätáte sa na to, čo sa stalo v mestečku Naim? They came in sad, Prišli smutní, but then they were rejoicing. ale odišli s radosťou. Do you know how to rejoice? Viete sa radovať? We're going to sing a rejoicing song. We're going to sing a song that'll make you rejoice. Budeme spievať radostnú pieseň. I want you to shout it out to the Lord. A ja vás chcem pozvať, aby ste mohli kričať Give Him thanks for the miracle dávať Bohu ďakuj za jeho that zázrak, He's done in your life tonight. ktorý dnes večer robil v tvojom živote. Dla všetko činíš nové, môj Boh. A stále lepšíš lepší, môj Boh. Taký na svete je. Vyšiel si tvoje cesty. Išiel si ako kráľ,
úžasný večer v Božej prítomnosti. Priatelia, ak aj dnes toto bol večer, keď si prišiel bližšie k Bohu, chceme ti povedať 3 dôležité veci. Prosím ťa, začni čítať Bibliu. Napomôže to meniť tvoj život. Modli sa k Bohu a nájdi si kresťanské spoločenstvo. Počas tejto ďalšej piesne budete vidieť na skríne informácie o niektorých spoločenstvách kresťanských, ktoré si môžete nájsť. Ak chcete modlitbu, sú tu ľudia, ktorí sú takto označení a radi sa budeme ešte s vami modliť. Ak ste boli tu vpredu, máme takisto informačný materiál, ktorý vám povie o prvých krokoch na ceste s Bohom. Sme veľmi radi, že sme tu mohli byť v Božej prítomnosti. Ďakujeme našim hosťom, ďakujeme fantastickej, skvelej, kresťanskej kapele Tretí deň, ktorá nás teraz povedie do poslednej piesne uctievajúcej Boha. Priatelia, prajeme vám krásny večer. Nech vás Boh požehná. Nech Boh je oslávený v živote každého človeka na tomto mieste.